V obyčajný deň sa pohybujeme medzi ľuďmi ako figurky na šachovnici. Predvídateľný, uhladený, správne otočený. Tvár máme pripravenú, slová naučené, pohľady odmerané. Ale pod tým všetkým, tam sa deje to podstatné. Tam vzniká mlčanie, ktoré kričí hlasnejšie než výkrik. Tam sa schovávajú útržky snov, ktoré sme si zabudli pripísať na zoznam, možno raz. Tam ticho prebýva túžba nebyť len niekým, ale niekým presne určeným. Niekým, koho cítime, aj keď ho nevidíme v zrkadle. Neviditeľné časti nás to sú tie miesta, kde sme naozaj doma. Často ich obchádzame, lebo nevidieť ich je jednoduchšie. Ale keď raz zavrieš oči na moment dlhší než výdych, zistíš, že práve tam začínaš rozumieť sám sebe. Nie v slovách, ktoré všetko povedia, ale v tých, ktoré si ešte nepovedal. Lebo si čakal, kým budú naozaj tvoje. Pre viac podobnej tvorby daj like a odber.